Najprv bolo slovo. To slovo však nebolo vidieť. Potom prišli počítače a slovo bolo počuť. Myšlienka tábora pre zrakovo postihnutú mládež vznikla asi pred rokom počas seminára o počítačových programoch pre zrakovo postihnutých ľudí. Podstatou tábora je odovzdávanie skúseností odborných lektorov, ktorí sa zaujímajú o informačné technológie mladým zrakovo postihnutým ľuďom a prostredníctvom workshopov, čiže aktívnej účasti lektorov a účastníkov tábora. Nielen to, účastníci tábora môžu sami prevádzať workshopy za pomoci lektorov a týmto odovzdávať svoje skúsenosti ďalším účastníkom tábora. Myšlienka celého tohto táboru je veľmi pekná, aby sa účastníci naučili iné alternatívy a vedeli trochu viac a efektívnejšie, rýchlejšie pracovať s týmto počítačom v oblastiach, rôznorodých oblastiach operačných systémov. Robili sme s Windowsami, Linuxami, budeme robiť s Macom. Takže myslím, že im to veľa dá a naučia sa niečo pre seba nové. No a do tohto tábora som šiel s očakávaním, že sa tu niečo nové naučím. Hlavne teda, čo sa týka práce s počítačom. A zatiaľ sa to aj celkom myslím, že plní. Aspoň teda tie workshopy, čo sme mali. No a okrem tohto očakávania som mal aj také, že spoznám povedzme nových ľudí alebo stretnem aj takých, ktorých som už dlho nestretol. A povedzme aj včera, keď sme boli v tej Levoči a tak. A to, že človek vie pracovať s počítačom, aj vidiaci, aj nevidiaci, v podstate zvyšuje jeho kvality na pracovnom trhu, podľa môjho názoru. V budúcnosti by sme radi v tradícii počítačových táborov pre mladých zrakovo postihnutých ľudí pokračovali. Chceli by sme spolupracovať so spoločnosťami, ktoré by mladým ľuďom poskytli prácu a zároveň by sme chceli tento tábor rozšíriť aj na územie Českej republiky, nielen na Slovensko. Najlepšou odmenou pre všetkých ľudí, ktorí organizujú tento tábor, bude, ak sa mladí účastníci budú môcť zamestnať v práci, ktorá ich bude baviť a budú šťastní.